Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Kodri. Venujem sa tu nižšej úrovni stredného tréningu. Som v kapitole vstupné polia, čaká ma tu druhý level. Opäť tu máme nejaké vstupné pole a máme tu aj nejaký label, kde chceme zobraziť, ak užívateľ, hráč zadá, aké má mzdové očakávanie, keď sa uchádza o nejaké miesto. Tak máme tu trieda mzda, rozširuje to React Component, konštruktor, voláme aj konštruktor rodičovskej triedy, čiže toho React Componentu, a nastavíme tu stav. Stav to je objekt, jediný objekt je tu, vidíme, že to bude prázdne poličko. Metóda render, vraciame div, vždy sa musí vraciať iba jeden kmeňový tag. Máme tu vstupné pole, typ toho vstupného pola bude číslo, ako to vidíme aj tu, takže typ číslo, hodnotou bude hodnota, ktorá sa získa zo stavu, na úvod to bude prázdne. Máme tu udalosť pri zmene, ak začneme tam niečo písať, tak sa vyvolá táto obslužná funkcia, tento callback, kde sa nastavuje stav na takú hodnotu, aká sa nachádza v tom vstupnom poli. Potom tu máme ten label a tam, ak niečo napíšeme, to znamená, ak tam bude nejaké číslo, tento label sa zobrazí iba vtedy. Máme tu ternárny operátor. Ternárny operátor začína na konci otáznikom. Takže ak v stave niečo bude, tak zobrazíme očakávanú mzdu. Inak bude tento label prázdny. Môžeme to otestovať. Všetko v poriadku.